Vážené poslankyne, vážení poslanci, príjemné dobré ráno všetkým. Otváram zasadnutie dnešného obecného zastupiteľstva, to je z 29.7. o 8 hodine. V zasadačke Domu kultúry jedná sa o mimoriadne zasadanie obecného zastupiteľstva, kde teda budeme voliť obecného kontrolora. Program bol zaslaný, takže pristúpil by som k bodu programu číslo 1, čím je otvorenie, schválenie ohlasovateľov zápisnice, programu rokovania, volebnej komisie a určenie zapisovateľky. Takže overovateľmi zápisnice vychádzajú podľa poradia pani Mária Bajcarová a pani Pavlik. Zapisovateľka pani Chromiková, volebná komisia, ktorá bude sčítavať hlasy v zložení. Navrhujeme teda pána Brezina a pani Slavíková a zároveň máme program rokovania, ktorý ste dostali. Chce sa niekto vyjadriť? Jednu otázku by som mal, čo sa týka tej volebnej komisie. My výsledky oznamujeme tebe ako starostovi alebo všetkým? Volebná komisia všetky. Dobre. Vy volíte a všetky. Má ešte niekto otázku? Nech sa páči. Ja by som chcel doplniť do pozvánky ako bod číslo 2, by sme dali ako rôzne, lebo vidím, že sú to občania, tak v podstate asi nejakým ohľadom takýchto vecí a posunúť to ako bod voľbu by bolo číslo 3, 4, 5. Ďakujem pekne. Ja chcem iba poslancom a poslankyňam pripomenúť, že sme na mimoriadnom zasadnutí obecného zastupiteľstva, kde boli rôzne a diskusia neboli. Takže takto. Program si schvaľujeme sami. Nech sa páči. Ešte niekto do diskusie? Poprosím ho. Čiže je tu pozmeňovací návrh na doplnenie programu, poprosím. Ja by som vzhľadom na to, že sa tohto zastupiteľstva zúčastňuje občania Makova, tak ja by som doplnil bod číslo, ako posunul bod číslo 2 ako bod číslo 3, bod číslo 4 ako bod číslo 5 a bod číslo 5 ako bod číslo 6 a doplnil bod číslo 2 ako rôzne podnety občanov. Dávam hlasovať, kto je za. Ďakujem pekne. Takže schválili sme program rokovania. Čiže boli 5 za, čiže... Kto je proti? Ja som není proti, ja som sa zdržal hlasovania. Ja sa zdržal. Ani kvôli tomu, že by ale obecné zastupiteľstvo sa zišlo kvôli voľbe hlavného kontrolóra a ak chceme doplniť bod programu, kľudne to môže byť ako to, ale poslanci odhlasovali, takže je to v poriadku. No však som povedal. Čiže 5 boli za, 2 sa zdržali, áno? Traja sa zdržali. No, takže je doplnený bod programu a mal by si dať hlasovať pán starosta o celkovom programe s doplnením. To však to sme teraz odhlasovali, či to poslanec Pavlik navrhol, on to aj ocitoval, posunul, čiže toto všetko, čo si povedal, som ja zhrnul to v jednu vetu. Čiže je to odhlasované. Áno, to je v poriadku, posunul body priamo k návrhu. Pristupujeme k bodu číslo 2, zmysle schváleného rokovacieho poriadku. Nech sa páči. Kto predkladá? Tak v podstate ja budem občanom, tak ja by som dal vedieť schôdzu, tak Nie, ak už takto dal ten návrh tým, takže zrejme asi ho odprezentujú nejako a potom samozrejme. Až potom asi. Nie, v podstate tak ten bod schválený a niekto ho predkladá, tak musí niekto predložiť. Že tak schválený program. Dobre, v poriadku, je to jedno, ja. Ale niekto z poslancov ho musí odprezentovať, ne? Čiže ten, kto ho navrhol, alebo tak nesam.
sa páči. Môžem? No poslanec musí nejaký odprezentovať. Čiže ja by som mohol odprezentovať, v podstate by som povedal, že určite vnímame život všetci poslanci v obci, by som povedal veľmi citlivo a v podstate viem, že školská rada zvolila riaditeľku školy pani magistru Alenu Rusnákovú, čo na minulom zastupiteľstvom som sa pýtal teba, pán starosta, že kedy podpíšeš dekret o jej vymenovaní, povedal si, že sa dozviem včas, ako v rámci zákona. Nedozvedel som sa ako poslanec, počul som len nejaké sumy, tak by som ťa poprosil, aby si ma informoval o tvojom rozhodnutí. Ty si tu odprezentoval nejaký bod rokovania, ktorý je občiansky podnet. Áno. Tam ešte ten občiansky podnet by som prosil. No. Však ja som povedal, že sú to občania, ja keď povedal, že je rôzne, ja som povedal, že rôzne, a keď tu vidím občanov, tak občiansky, čiže mňa ako poslanca bude rôzne zaujímať toto. To chcem odpovedať. No v poriadku, však teda nech ten občan vystúpi, samozrejme v zmysle zákona sa všetko dozvedel, tak ako sa dozvedieť mal. No a jednoducho voľba riaditeľa školy prebehla spôsobom zákonným. Hej. Čiže asi toľko a ja by som teda, ak pre občiansky podnet dal priestor. Ale ja by som ťa poprosil, keď si mi odpovedal, ja ako neviem, ako si sa rozhodol, ja som nedostal podklady, či si vymenovala pani Alenu Rusnákovú, Ja by som dal, my sme spravili takto, už sa to teraz točí. My sme pristúpili k občianskému podnetu, ja dám priestor občianskému podnetu a budem rád odpovedať v zmysle schváleného programu rokovania zastupiteľstva. A na moju otázku ako... Tá otázka nesúvisí s tým bodom zatiaľ, lebo je to povedal si občiansky podnet a už to krútiš, čo si o školským úvodom. Nech sa páči. Vážený pán starosta, pani poslankyne, pani poslanci, chcela som sa vyjadriť aj k voľbe obecného kontrolóra, tak preskakujem tento bod, kde si myslím, že rozhodnete správne, ale viem, prečo sa aj zástupca starosta rozhodol a podal prihlášku na mňa. Vážený pán starosta, vo volebnom programe si mal napísané: naša škola podľa môjho názoru robí dobré meno našej obci a poskytuje kvalitné vzdelávanie, výchovu i záujmové voľnočasové iné aktivity. Nebudem ho celý čítať. Preto vyjadrujem vďaku vedeniu a celému pedagogickému zboru a zamestnancom základnej školy s materskou školou za kvalitné predškolské vzdelávanie, kvalitné služby základného vzdelávania, kvalitné záujmové voľnočasové aktivity. Nejdem vás zdržiavať. Ak chcete, si ho znova prečítajte. Zatiaľ nás väčšinu učiteľov, väčšinu rodičov, dokonca štátnu školskú inšpekciu presviedča, že to boli len sľuby a prázdne slová a do funkcie riaditeľky školy chceš menovať osobu, ktorej si to sľúbil už pred 3 rokmi. Vôbec neberieš do úvahy voľbu rady školy, ktorej výsledkom bolo 10 hlasov za a 2 hlasy proti. Medzi tými 10 hlasmi boli zástupcovia učiteľov, nepedagogickí zamestnanci, štátna školská inšpekcia a proti bol samozrejme hlas tvoj a hlas človeka, ktorého si ty do rady školy menoval a už mu bolo sľúbené i miesto poslanca obecného zastupiteľstva. Každý rok predkladáme správu o činnosti a výsledkoch oboch škôl. Všetci, čo ste tu, ste ju jednohlasne schválili, bez výhrad. Dokonca, ak si dobre pamätám, pán zástupca starostu nám poslednú správu veľmi pochválil, že už dávno nevidel tak dobre vypracovanú správu o činnosti škôl. Dokonca si ani nepamätám, čo som ja od roku 2008 vo funkcii, že by sa tak nestalo. Pozrite si staré zápisnice obecných zastupiteľstiev. Nikto z vás neupozorňoval na nejaké vážne nedostatky, čo sa našich škôl týka. V obecnom zastupiteľstve máme 2 poslancov zo základnej školy, pána Olšovského a pani Bajcarovú. Ani jeden z nich nikdy neupozornil obecné zastupiteľstvo, totiž ja si videá zo zasadnutia veľmi dôsledne pozerám,
a niekedy i viackrát. A nie som sám. Nerušte prosím záznamy z obecného zastupiteľstva, dokonca by som navrhla aj priamy prenos z nich. Pozrite si i zápisnice z pedagogických rád, alebo sa na nich zúčastnite. Chcem vám ale povedať, vážený pán starosta, pani poslankyňa, pani poslanci, že ja sa do základnej školy, jej chodu, jej výsledkov nikdy starať nebudem. To v mojej náplni nie je. Ale našu materskú školu, moje kolegyne, našu prácu si vždy zastanem, lebo mám o nej obrovský dennodenný prehľad. Som v nej totiž skoro neustále. Vážený pán starosta, nemenoval si pani riaditeľku do funkcie. Na to máš plné právo. Ale ja chcem teraz hovoriť o tých jednostranných informáciách, dezinformáciách, ktoré sú ti interpretované a niektorým aj vám, vážené poslanci, vážené poslankyne, vážení poslanci. Dokonca nám vkladá táto osoba do úst slova a činy, ktoré sme nikdy ani nevyslovili, ani nevykonali. Vážený pán starosta, prečo si nezvoláš pracovnú poradu, ktoré sme absolvovali pri bývalých starostoch aj 2-krát do týždňa, niekedy do mesiaca, podľa potreby? Veď ty ako starosta musíš rozhodovať s rozvahou, vážnosťou pre verejné dobro. K svojim rozhodovaniam musíš pristupovať starostlivo, zodpovedne, nestranne, pričom musíš zohľadňovať všetky dostupné informácie týkajúce sa danej veci a s ochotou zodpovedať sa za svoje rozhodnutie a konanie. Starosta sa správa tak, aby bola chránená a zvyšovaná dôvera verejnosti a viera v efektívnosť samosprávy, teda aj našich škôl. My bojujeme o každé dieťa, o každého žiaka a keď sa rodič dozvie, že starosta nevymenoval riaditeľku do funkcie, tak samozrejme, že rodič pochopí, že tam nie je niečo v poriadku a do takej školy svoje dieťa nedá. Svojím správaním starosta zachováva a upevňuje dôveru a vieru verejnosti v poctivosť, nestrannosť a účinnosť výkonu funkcie starostu a verejnej správy. Starosta nezneužíva svoju funkciu a privilégia mandátu. Správa sa čestne, to znamená, že sa zdržiava takého správania, konania a rozhodnutí, ktoré by priamo alebo nepriamo zvýhodňovali jeho blízkych, iných jednotlivcov, skupiny jednotlivcov, prípadne politickú stranu alebo hnutie, ktorého je reprezentantom s cieľom získať priamy alebo nepriamy prospech. Pri výkone svojich rozhodovacích právomocí sa starosta rozhoduje objektívne a výlučne na základe objektívne zistených skutočností, v súlade so zákonom a bez osobnej predpojatosti alebo predsudkov, nedaj Boh klebiet. Starosta sa správa primárne svojej funkcii ako najvyššieho reprezentanta obce na verejnosti, zasadnutiach obecného zastupiteľstva, ako aj iných zasadnutiach, či už rady školy, či rokovania, vystupuje starosta kultivovanie a so znalosťou veci, o ktorej hovorí tolerantne, zásadovo a objektívne. Starosta vykonáva svoju funkciu v súlade s prirodzeným mravným poriadkom, hľadiac na všeobecné dobro. Zmyslom pre zodpovednosť, spravodlivosť, objektivitu a slušnosť dáva príklad ostatným občanom. Starosta pracuje na svojom charaktere tak, aby vo všetkých svojich súkromných a verejných vzťahoch a vystupovaniach bol dôveryhodný, slušný, tolerantný, spravodlivý, objektívny, zásadový a rešpektovaný. Interné problémy samosprávy rieši starosta zavčasu, spravodlivo, diskrétne a so zainteresovanými osobami. Pri výkone svojej funkcie rešpektuje starosta nezávislosť a v rámci otvorenosti starosta ochotne odpovedá na otázky zo strany občanov, poslancov obecného zastupiteľstva, médií alebo verejnosti. Je pripravený podrobne uviesť všetky skutočnosti, ktoré ho k rozhodnutiu viedli a preukázať,
ako prijaté rozhodnutie korešponduje s príslušnými právnymi predpismi a zákonmi. Preto sa ťa ako zástupkyňa materskej školy, ako zástupkyňa učiteľiek materskej školy, rodičov materskej školy pýtam, je to pravda, že do funkcie riaditeľky školy chceš menovať pani Bajcárovú, zástupkyňu základnej školy, ktorú si mimochodom vybrala a menovala riaditeľka školy pani Rusňáková ako svoju najbližšiu spolupracovníčku a pravú ruku, a ktorá ti prinášala skreslené a často aj informácie, ktoré by si mali riešiť a vyriešiť v škole. A ak poukazuješ na niektoré nedostatky, uvedomuje si, že aj ona je vo vedení školy a nesie za to istú dávku zodpovednosti. A ešte jedna otázka. Alebo ak môžeš, odpoveď mi na ňu, alebo môžem pokračovať. Pani Zuzka, môžeme sa k tým dobre, ďakujem. A ešte jedna otázka. Mladá rodina s 2 deťmi si chcela kúpiť obecný pozemok na stavbu rodinného domčeka. A ty si im vraj z aroganciou odpovedal, že toľko peňazí na zaplatenie nemajú a tie pozemky sú pre bohatých Bratislavčanov. To som nepočula, že len som sa chcela opýtať, či je to pravda. Ale keď nechceš odpovedať, v poriadku. Školku či pozemky pre Boha živého. Nie, to len hovorím. Už fakt len so súdružským pozdravom na veky času. Nie, Lásko. To sú 2 deti, ktoré sa chcú odsťahovať. A 2 deti, ale časovo je to primerané. Tak na to ti odpoviem ľahko, ako je to blúd, samozrejme, úplný vec. V poriadku, už môžeme ísť do konfrontácie s nimi. Samozrejme, že v živote by som takúto nejakú vec chcú sa z Makova odsťahovať. Nech sa páči, že tu som 2 deti v materskej škole, 2 deti v základnej škole. Ale ty tomu asi nerozumieš. Veď ja rodičov prehovorám ich trvalému pobytu, aby obec mala peniaze. A ty ako keby si sa plavil na inej lodi, na inej jachte. Vážené pani poslankyne, pani poslanci. Pán starosta mi v osobnom rozhovore povedal, že naša základná škola ide dolu vodou. A kde berieš tú istotu, že naša základná škola pôjde hore vodou? Daj mi nejaký dôkaz o výsledkoch učenia pani zástupkyne. Ja si to o nej nedovolím tvrdiť, lebo jej výkonnú vzdelávaciu prácu nepoznám. A samozrejme, že na úrovni školy, ako som už spomenula, sa podieľajú všetci učitelia školy. Pochopte prosím, je to dlhodobý proces. Alebo chceme mať už všetci patent na všetko, vo všetkých oblastiach života, aj keď na to nemáme potrebné pedagogické vzdelanie. Ak sa vám niečo nepáči, zavolajte do škôl štátnu školskú inšpekciu a ona vám v svojej správe ona vás bude odborne informovať, na akej úrovni sú obidve školy. Prosím, vytrvajme pri sebe. Neutekajme od seba. Tak konajú mnohí múdri ľudia. Ak hľadáme niečo zákerné, malicherné, upadáme do vnútornej biedy a úzkosti. Ja si myslím a som o tom presvedčená, že zdravý rozum v našej obci, v našich školách zvíťazí a po tejto temnote príde opäť jasný deň a slnečná lúč. A propos, za 41 rokov som už v školstve zažila všeličo. Začala som o tom písať i knihu. Toto bude smutné čítanie. Tak ako si mi Katka, pani poslankyňa, povedala ty. Je mi z toho smutno. A vieš, že aj mne? Vážené pani poslankyne, pani poslanci. Ale to už je z mojej strany, z vašej a našej strany málo, aby nám z toho všetkého bolo smutno. My už musíme konať. Prišla som sem, aby som hájila prácu kolegov a upozornila na nebezpečnú rozohratú hru, ktorá je zákerná, intrigánska a bez pravidiel. Prosím vás, zastavme ju. Nemyslíte, že sa bojím, že ma nová pani riaditeľka nevymenuje za zástupkyňu. Tak to sa vôbec ja nebojím. Ja budem aj dobrá učiteľka. Prišla som sem preto, aby som pomenovala pravdu, lebo ako som
už v úvode chcela povedať, len som začala od pedagogickej, že som nie ľahostajná. Som mala v úvode, že nový pán farár povedal, že najväčším zlom je nedostatok lásky k blížnym a strašná ľahostajnosť voči ostatným. A práve preto som tu, lebo nie som ľahostajná. Vážený pán starosta, pri rozhovore s riaditeľkou školy si jej povedal, že na našu materskú školu sú samé sťažnosti a zástupkyňu materskej školy už mala dávno odvolať. Škoda, že si nevypočuješ aj tých rodičov, ktorých deti som prijala z Ukrajiny, zo Švajčiarska, z Austrálie a Nemecka na krátkodobú výchovno-vzdelávaciu činnosť. Ako to funguje tam a za aké peniaze. Na celoslovenských konferenciách, na ktorých sa pravidelne zúčastňujem, dávajú našu materskú školu za príklad spolupráce s obcov, s obecným zastupiteľstvom a celou obecnou samosprávou. Stanko, po rozhovore s tebou si mi povedal, že sme priatelia. Máš pravdu, sme. A ako priateľka ti, ak dovolíš, chcem povedať, aby si absolvoval liečenie z tvojej choroby, z tvojej závislosti. Vieš, osoby trpiace alkoholizmom majú silnú potrebu piť, strácajú kontrolu nad svojim pitím a pokračujú v pití napriek negatívnym dôsledkom. Alkoholizmus môže ovplyvniť každý aspekt života jednotlivca, vrátane jeho fyzického zdravia, vzťahov v rodine, na pracovisku a všade je narušená emocionálna pohoda. Ak to dokážeš, veľa ľudí ti bude ešte tlieskať a pokloní sa pre tebou. Prosím vás, vážené poslankyne, vážení poslanci, vráťme pohodu a pokoj do našej dediny a hlavne do našich škôl. Aj keď máme každý na niektoré veci, ktoré sa dejú vo svete, na našom Slovensku iný názor, rešpektujme sa, majme sa radi, žijme si v úcte a porozumení. Medzi nás prišiel nový pán farár, tak mu dokážme, že prišiel k nám do dobrej dediny, do dobrej cirkevnej rodiny. Lebo ten, ktorý odišiel, sa za nás všetkých modlí a úprimne vyprosuje, aby nám všetkým v našej dedine pomohol všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý, lebo si nás vážil a mal nás všetkých úprimne rád. Ďakujem vám za pozornosť a chcem vás upozorniť, že toto všetci v Makove, každá rodina dostane tento môj otvorený list a zároveň to dostanú aj na Hornom Kalčove, keďže sa budú tešiť tí, ktorí príjmú nových žiakov do Vysokej nad Kyslocou, do základnej školy, lebo zrejme naša škola je na takej úrovni, kde by títo žiaci nemali chodiť. Čiže sa zníži počet žiakov možno, to je môj predpoklad, viete, že som kedysi predpokladala, aký počet detí bude, že to je môj predpoklad a bude sa to tak, ako som povedal, základná škola spojí so základnou školou vo Vysokej nad Kyslocou, ale to už predbieham, to už sa ja nedožijem. Takže ja nechcem už odpovedať. Prišla som, povedala som. A amen. Ďakujem vám za pozornosť. Že vďaka tomuto tvojmu listu možno tie decka neprídu? Lacko. Pretože ty vytváraš takú vlnu strachu, úplne... Toto je strach? Jasné, a čo to je? Poriadku. Rozprávaš to o tom, ako keby šiel niekto tú riaditeľku ukrižovať, alebo čo to má Nie, toto nikto nejde znamená? ukrižovať. Ja som mal Ja to mám taký pocit, že tu sa niekto fakt bojí o ten svoj flek. Lacko, to bolo... Ja mám z toho taký zúska pocit. Lacinečko. Ešte by som sa vrátil k tomu, čo si tam ty... Jednu tú vetu si tam mala takú, že ľudia sa boja ozvať. Áno, boja sa. To máš pravdu. Kde sa boja ozvať? Boja sa ozvať, ako sú spokojní, či so školou, alebo so školkou. Boja sa ozvať. A prečo neurobia to, čo ja? Preto vyčkajme. Prečo hovoria zákulisnými ťahmi? Počuj, oni sa boja ozvať, kto sa im bude po nich vláčiť. Lacko, to je o charaktere. Ak niekto vie povedať, preto Zuzka, nechajme to. Možno budete nakoniec prekvapení, ako tí ľudia budú spokojní, že sa to vymenilo. Ja budem... Lebo tak ako sú ľudia, čo brblú,
tak je tu strašne veľa ľudí, ktorí to chcú zmeniť. Tak prečo to robíme zase len z tej strany, ktorej to vidíš ty? Ale tak nechajme dajme šancu tej strany. Z tej odbornej stránky, Lacko, vieš, bohužiaľ. Dobre, však ja ti to neberiem, ale ty si tu povedala, že sú tu ľudia, ktorí starosta povedal niečo. A ja sa zase stretávam s ľuďmi, čo mi rozprávajú takisto nejaké veci. Poriadku, však hovorím, že každý máme svoj názor. A ja som povedal, nechajte to tak, uvidíme. Ak sa to zmení, možno sa to zmení. Každý máme právo na svoj názor. Rešpektujme sa. Pretože ty teraz sa snažíš to vytvárať nejakú vlnu strachu pre tých ľudí, aby sa báli, že teraz tým pádom Makovská škola skončí. Mám z toho, ja osobne mám z toho taký pocit. Nie. Zuzka, nehnevaj sa, ja som budúcnosti, hovorím o budúcnosti najbližších 15 rokov. To je najbližšia budúcnosť. V tomto máš svetu pravdu, že tie detičky nám ubúdajú, máme ich málo. Samozrejme, je to problém. Toto som tým chcela povedať. Ale aby nám tie detská neubúdali aj na základe toho, čo sa tu deje. Ja hovorím o odbornej stránke, Lacko. Ty hovor o tom, čo ty vieš. Hej, čo k tebe sa donáša ty si na to poslanec a máš na to plné právo. Ja hovorím o tom, to, čo mám ja právo, o tom hovorím. A kde som odborne v tom zdatná. A mám na to vzdelanie. Áno. Takže ďakujem vám za pozornosť, prajem vám príjemný deň. Ďakujem spoločne. Ale ja som sa tiež chcel tomu ešte vyjadriť. A mám tu ešte minútku. Ja by som chcel povedať, že v podstate ja som pochopil z tohto tvojho vystúpenia, že starosta nerešpektoval voľbu rady, ktorú si zvolili ľudia. Áno? Čiže v tom je to. Čiže keď hovoríš, že iný názor, Lacko, tá rada je na to, aby zvolila riaditeľa. Rada do odporúča riaditeľa. No však dobre, tak odporúča. Nechávame sa tu stále, že rada odporúča. Dobre, a akým spôsobom odporúča? Voľbou. Áno, ale odporúča. Dobre, rada voľbou odporúča riaditeľa, čiže doporučuje riaditeľa. Okrem súčasného starostu Gašparika a jeho člena, jeho volebného tímu, tuším Greguša, tam chýbal už len Masnica a títo boli proti tomu, áno. Čiže to je jednostranne politický názor. Tá rada je širokospektrálna. A Zuzka, už niekto dopadne akokoľvek, tebe ďakujem za všetku tú prácu, ktorú si pre školu, pre Makov urobila. Lebo v podstate na zastupiteľstvo, ja som tu 6. volebné obdobie, ja som nepočul za 24 rokov na tvoju prácu nejakú kritickú výhradu, ktorú by sme tu mohli riešiť. Tvoje zlyhanie, ľudské, osobné, profesionálne. Ďakujem ti. A ty si našla dnes aj občiansku odvahu prísť a povedať a pomenovať veci, ktoré sa dejú. Ja poviem ešte jednu vec. Bývalý starosta, súčasný zástupca starostu, ktorý uteká z tohto zastupiteľstva kvôli osobným výhodám, lebo obec je zadlžená, nemá peniaze. Minulé sme brali 167 000 eur. Uček, on pravdepodobne spolu so Stankou a pani Máriou vytvoril bermudský trojuholník intrik v Makove a mnohí ľudia z toho žijú, ovplyvňujú, sú tým ovplyvňovaní, čo je veľmi, bohužiaľ, na škodu na to, aby sa v Makove vytvárala dobrá atmosféra. Nástupom nového vedenia starostu Gašparika, jeho zástupcu Masnicu, sa vzťahy v Makove len zhoršujú, vytvára sa tu nejaké zlé, šíria sa tu veci, sú to doslova dvaja antifóbovia Pavlikovcov. Hej? A v podstate toto všetko neprospierovalo Makov, aby sme sa rozvíjali, aby sme si prijali, aby tu bola lepšia atmosféra. Naozaj, mne to je veľmi ľúto. Ja to môžem ovplyvniť len tým, svojou prácou poslancov poukazovať na veci, ale vidím, že zastupiteľstvo sú 5 poslanci, ktorí hlasujú ako automat všetko, čo chce vedenie obce, bez ohľadu, čo chcú občania Makova. A to ma veľmi mrzí. Tebe ďakujem za tvoju prácu. Nemusíš mi ďakovať, ja viem, čo je za mojou prácou, ale ja mám zlyhania. Nikto z nás nie je 100% Jožko. Nikto z nás nie je 100%. A ja mám zlyhanie. Ale som tu preto, aby som poukázala na to, čo vy nechcete vidieť. Ďakujem vám. Ďakujem pekný deň. Spoločne, takisto pekný deň. Ukazuje sa, že bude veľmi pekný. Ďakujem pekne.
Takže prešiel by som k bodu programu číslo 3 a to je teda voľba hlavného kontrolóra obce Makov pre funkčné obdobie 24-30. 24-30. Materiál predložím ja. Voľba hlavného kontrolóra obce Makov pre funkčné obdobie roky 2024 až 2030. Dôvodová správa. Materiál ste určite dostali. Ale v princípe tá dôvodová správa je taká veľmi prirodzená, logická, čiže končí funkčné obdobie kontrolóra a teda logicky máme povinnosť zvoliť ďalšieho kontrolóra. Nejdem zbytočne tu natráviť čas objasňovaním, pretože sme sa o tom rozprávali na minulom zastupiteľstve, kde na minulom zastupiteľstve sme teda sa uzniesli podobne. Dňa 22.4.24 obecné zastupiteľstvo v Makove schválilo ohľadom voľby hlavného kontrolóra nasledovné uznesenie. Veľmi krátko prečítam, aby sme vedeli, čo nás čaká. Po A. Obecné zastupiteľstvo vyhlasuje voľbu hlavného kontrolóra obce Makov na deň 29.7.24, to je na dnes, na zasadnutí obecného zastupiteľstva v Makove so začiatkom 8. dňa. Vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra obce Makov bude zverejnené v termíne od 7.6. na úradnej tabuli obce Makov na stránke ako regionálne tlači, čiže konštatujem, že tieto atribúty sme naplnili. Ďalej obecné zastupiteľstvo určuje spôsob a vykonania voľby hlavného kontrolóra tajným hlasovaním v prípade, ak budú minimálne 2 prihlášky. Schvaľuje obecné zastupiteľstvo určenie rozsahu výkonu funkcií hlavného kontrolóra vo výške 33% týždenného úväzku a konštatuje, že uchádzač o funkciu hlavného kontrolóra musí spĺňať všetky požiadavky podľa paragrafu 18 odseku 1 zákona 369 o obecnom zriadení a podľa paragrafu 3 odseku 1 zákona 552 o výkone práce vo verejnom záujme. Toľko to na úvod. Treba povedať, že výsledkom vyhlásenia voľby bolo to, že sa prihlásili dvaja uchádzači. Vážené pani poslankyne a poslanci, dostali ste e-mailom životopis a koncepciu každého z uchádzačov a chcem vás upozorniť dôležitú vec, lebo samozrejme súčasťou uznesenia bolo aj nutné následovné doklady a pani Kajánková, teda budem menovať uchádzačov v abecednom poradí, priezviska, čiže Kajánková Masnica Krlova Nohej, čiže pani Kajánková, jej doklady ostatné sú tu na stole a pána Masnicu. Je to tá vedľajšia kopka. Ak máte záujem, máte to k dispozícii, k nahliadnutiu z dôvodu GDPR, nebolo to poslané elektronicky, ale samozrejme, ak chcete nahliadnúť, nech sa páči. Toto sú materiály uchádzačov. Takže neviem, že tu je záujem si pozrieť prílohy. Mohol by som pani Kajankovú. Nech sa páči. Ja teda pre úplnosť, aby to zaznelo, poviem, že doktorka Kajanková priložila okrem teda životopisu a koncepcie ešte žiadosť o zaradenie do výberového konania, súhlas so spracovaním osobných údajov, čestné, čiže obligatórne záležitosti, čestné vyhlásenie o spôsobilosti na právne úkony v plnom rozsahu, čestné vyhlásenie, že nevykonáva žiadnu funkciu zmyslu paragraf 18 zákona 369, údaje k žiadosti a vypísať trestov životopis ste dostali, úradne overený doklad o vzdelaní na koncepciu. Čiže v podstate všetky náležitosti, ktoré bolo potrebné doložiť a skutočne teda, aby ste nadobudli. My teda sme posúdili, že títo uchádzači splnili podmienky, ale keď máte záujem, nech sa páči, pozrite si tieto podklady. Takisto všetky tieto doklady a niektoré nám ešte doložil aj druhý kandidát, inžinier Masnica, prečtení všetky. Tak ešte krátkosti, bude to tak, sľubujem, že do minúty. Čiže písomná prihláška pre voľbu hlavného kontrolóra obce Makov, dvakrát úradne overený doklad o vzdelaní, o najvyššom dosiahnutom vzdelaní, čestné vyhlásenie o spôsobilosti na právne úkony v plnom rozsahu, výpis registra trestov, osvedčenie Univerzity Matia Bela o absolvovaní 4-semestrálneho poddiplomného štúdia, osvedčenie o osobitnej odbornej spôsobilosti vedúci sekretariatu odborného radu Turzovka, ktorá absolvovala na ministerstve vnútra SR, Inštitút pre verejnú správu, rozhodnutie o vymenovaní do štátnej správy ako odborný radca pre krajský rad v Žiline, potvrdenie o úspešnom vykonaní skúšky o verejnom obstarávaní
na úrady prevedené v Bratislave, lekárskych služb zdravotnej spôsobilosti, na prácu hlavného kontrolora obce, životopis, to je samozrejme, čestné vyhlásenie spôsobilosti na právneho produktov rozsahu, písomný súhlas kandidáta so zverejnením a spracovaním osobných údajov podľa zákona 18/2018, čestné prehlásenie, že uchádzač nevykonáva funkciu uvedenú v paragrafe 18 podľa zákona 369 o obecnom riadení, žiadosť o súhlas obecného zastupiteľstva s výkonom inej zárobkovej činnosti pre hlavného kontrolora obce Markov a samozrejme písomnú koncepciu. Čiže tieto doklady boli predložené, ak máme záujem sa, ak máte pani poslankyne a poslanci studí náhľadu, nech sa páči. Ak teda... Nech sa páči. Ja len jednu vetu, aby bolo jasné, by som chcel pripomenúť ten paragraf 18a odstavec 3, že na zvolenie hlavného kontrolóra je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých poslancov. To znamená 5. Hej. Je nás tu 8, ale všetkých nie, že všetkých prítomných, aby bolo jasné. A ak ani jeden z kandidátov takú väčšinu nezískal, tak postupujú do druhého kola dvaja najlepší, teda dvaja najlepší, hej. A potom už vyhráva ten, ktorý má najväčší počet alebo väčší počet platných hlasov. To dávame do pozornosti, že v podstate treba 5 hlasov na začiatku. Ďakujem pekne. Ešte si nechceš doplniť. Ďakujem. Pán Masnica. Predložil by som návrh na uznesenie v časti A a B. Obecné zastupiteľstvo v Markove berie na vedomie žiadosti o funkciu hlavného kontrolóra obce Markov pre funkčné obdobie 2024-2030 doktorky Simony Kajankovej bytom podvýsoka 80 a inžiniera Mariana Masnicu bytom Markov 157. Za B berie na vedomie zápisnicu v komisii na posúdenie zákonných náležitostí podaných prihlášok a splnenie podmienok pre zaradenie uchádzačov do volieb hlavného kontrolóra obce Markov. Poprosím pán starostu, aby si dal hlasovať. Ďakujem pekne. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďakujem. Dobre, teda. Takže v princípe, pokiaľ máme toto za sebou, tak by sme mohli pristúpiť k samotnej tajnej voľbe. Ja počkám vlastne, pardon, ešte samozrejme, prepáčte, prezentácia. Takže v zásade, prepáčte, toto som teraz maličko prizabudol. Samozrejme, že uchádzači majú možnosť sa odprezentovať, poslanci majú možnosť klásť im otázky, takže zasa by sme začali v abecednom poradí, čiže vítam medzi nami teraz takýmto spôsobom trochu Kajankovú a dávam jej priestor, nakoľko teda v abecednom poradí prvá, nech sa páči, môžete to dať povedať. Vážený pán starosta, vážené obecné zastupiteľstvo, vážení prítomní, dovolte mi predstaviť sa. Volám sa Simona Kajanková a pochádzam z Púdy. A dnes sa uchádzam o pozíciu hlavného kontrolóra obce Markov. Mám 33 rokov a svoje odborné vzdelanie som získala na obchodnej akadémii v Čaci, v odbore obchod a podnikanie v cestovnom ruchu. Následne som študovala na vysokej škole Danubius, kde som získala titul v odbore právo. Konkrétne som písala prácu o miestnej štátnej správe. Magisterské štúdium som absolvovala na Univerzite Mateja Bela a rigoróznu skúšku som zložila v odbore správne právo, konkrétne stavebného konania. Počas štúdií som si osvojila teoretické vedomosti potrebné pre výkon kontrolnej činnosti v oblasti finančného práva a počas svojej kariéry som sa venovala rôznym pozíciám. Hneď v poslednej škole som pracovala ako účtovníčka v súkromnej spoločnosti. Neskôr som nastúpila ako exekutorský koncipient v Bratislave, kde som si osvojila vymáhanie pohľadavov a exekučné právo. A 3 roky som pôsobila ako advokátsky koncipient v Čaci, kde som si osvojila správne právo, občianske a trestné. Asi sa pýtate, prečo sa uchádzam o túto pozíciu.
Tak je to z dôvodu, že obec Makov má bohatú históriu a dynamicky sa rozvíjajúcu súčasnosť. A som presvedčená, že ako hlavný kontrolór môžem prispieť k ďalšiemu pozitívnemu vývoju obce. A môjim hlavným cieľom je zabezpečiť transparentné a efektívne hospodárenie obce, ktoré bude zohľadňovať záujmy všetkých občanov. Moje skúsenosti sú, že mám skúsenosti s riadením advokátskej kancelárie, ako je exekutorského úradu, a skúsenosti v oblasti práva a účtovníctva, čo mi a dodržiavaním hlavných termínov, čo je v tejto oblasti veľmi dôležité. A preto mi to umožňuje zlepšovať moje organizačné a plánovacie schopnosti. Bude pre mňa osobnou výzvou sa naďalej vzdelávať v oblasti práva verejného sektora a obzvlášť hospodárenia miestnej štátnej správy, verejného financovania a auditu, vedenia účtovníctva, nakoľko právo je stále rozvíjajúce sa odvetvie, ktoré sa stále mení. Víziou pre výkon funkcie hlavného kontrolóra bude, že ak budem zvolená do funkcie hlavného kontrolóra obce, mojimi hlavnými zámermi budú nasledovné oblasti. Transparentnosť a verejná kontrola. Zabezpečím, aby všetky finančné a hospodárske operácie boli transparentné a verejne prístupné. Budem sa snažiť, aby obyvatelia mali prístup k relevantným informáciám a mohli sa aktívne podieľať na kontrole verejných prostriedkov. Budem dbať na to, aby obecné zdroje boli využívané efektívne a účelne. Plánujem zaviesť pravidelné hodnotenia a audity, ktoré môžu identifikovať prípadné neefektívnosti a navrhnúť opatrenia na ich odstránenie. Korupcia je v dnešnej dobe najväčším problémom verejnej správy a budem sa snažiť zaviesť systém a postupy, ktoré minimalizujú riziko korupcie a zneužívania verejných prostriedkov. Taktiež sa budem snažiť spolupracovať s vedením obce, obecnými poslancami a ďalšími zainteresovanými stranami. Verím, že otvorená a transparentná komunikácia je kľúčom k úspešnému výkonu funkcie hlavného kontrolóra. Vážení prítomní, som presvedčená, že moja odborná skúsenosť a zručnosti ma kvalifikujú na pozíciu hlavného kontrolóra obce Makov. Ak mi dáte svoju dôveru, budem pracovať s plným nasadením a oddanosťou, aby som zabezpečila transparentné a efektívne hospodárenie obce Makov. Ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vaše otázky. Ďakujem pekne za príspevok doktor Kajankovej. Konštatujem, že sa zmestila do teda stanovených 10 minút, ďakujem pekne. A teda teraz máme priestor pre otázky poslancov, ak teda nejaké sú, nech sa páči. Tak, ako som stihal zaregistrovať, tak prvá ruka hore bol pán Brezina, nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, na začiatku ste spomínali, že ste riešili miesto štátnu správu aj v rámci záverečnej práce. Čo sa tam konkrétne riešili, akú tému? Priznám sa, že venovala som sa viacej okresným úradom a fungovaniu okresných úradov. A čo sa týka napríklad verejnej správy, možno všeobecne verejnej správy, alebo keď sa pozrieme na to z uhla pohľadu miestnej štátnej správy a samosprávy, aj nejaké praktické skúsenosti máte? Priznám sa, že nie, ale učím veľmi rýchlo, takže nevidím v tom problém. A posledná otázka. Už ste sa v minulosti uchádzali o post nejakého kontrolóra v nejakej inej obci, alebo toto je v podstate vaša premiéra? Moja premiéra. Dobre. Chcem vás pochváliť, že po tých prvých 20 minútach nášho zastupiteľstva som rád, že ste tu ešte ostali. Dobre, všetko z tej strany. Ďakujem pekne, druhá ruka bola pani Lučanová Ježíková. Ďakujem za váš príspevok. Ja sa opýtam, keďže bývate na Podvysokej, dochádzali by ste na Makov, vyhovoval by vám tento úväzok, ktorý je teraz takto nastavený v obci? Áno, vyhovoval. Stačilo by vám to takto, ne? Áno. Ďakujem. Nejaká ďalšia otázka na pani Kajankovú. Nech sa páči. Som rád, ďakujem, že ste sa prihlásili do tohto výborového konania za kontrolórku. V podstate vaša prezentácia
konverzácia, ale ja som si aj čítal váš životopis, aj som si zistil veci mimo. Chcem sa opýtať, ak teda na váš zdravotný stav, ako ste zdravá, nepoberáte nejaký invalidný? V poriadku, lebo mňa presvedčilo, aj keď to bude tajná voľba, u mňa budete mať určite hlas za to, aby ste sa stala obecnou kontrolórkou, lebo poznám aj súčasného zástupcu. Ja som urobil 4 roky zástupcu, starostu, robil som tú funkciu bezplatne, pomáhal som mu vo funkcii, ale jeho motiváciou vidím, že v podstate sú asi peniaze, aby takýmto spôsobom aj spolu so súčasným starostom rábil obecnú pokladňu tak pre svoje peniaze s nimi vlastne presahá. Určite ho nepodporím, u mňa máte hlas. Ďakujem pekne, ešte niekto? Pán Hasnica. Ja sa chcem iba spýtať, alebo ani nie, že spýtať, ale teší ma, že teda sme kvázi absolventi tej istej školy a teší ma, že sa uchádzate o funkciu obecného kontrolóra a vidím možno mladú krv, ktorá opúšťa aj moju alma mater, ktorá ma určitým spôsobom vychovala. Ďakujem. Ďakujem pekne, ešte niekto? Má niekto ešte otázku na pani doktorku Kajnkovú? Takže žiadne otázky. Ďakujem. Ďakujem teda za zodpovedanie týchto otázok a teraz dáme v abecednom poradí priestor uchádzačovi číslo 2, inžinierovi Marianovi Masicovi. 8:50, máme 10 minút, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Kolegovia, poznáte ma, napriek tomu sa stručne predstavím. Som tiež absolvent tej istej školy, Univerzity Mateja Bela. Podstatou tej školy bolo v tom období, že teda bola ekonomika verejnej správy, ktorú teda sa snažím aj profesionálne naplňať a viac menej ten profesívny život je spojený vždy so samosprávou, štátnou správou, respektíve verejnou správou. V rámci teda života a všetkých tých vecí som sa snažil vždycky si vzdelanie doplňať a som si urobil podiplomové štúdium ekonomika a správa územných celkov. Čo je najpodstatnejšie pre tú transparentnosť a veci, tak urobil som si odbornú spôsobilosť na verejné obstarávanie, čiže to je, aj keď dneska to nie je potrebné, ale je to tá najpodstatnejšia vec pri nakladaní s verejnými prostriedkami. A takisto som si urobil celoročné vzdelávanie na eurofondy, ktoré som úspešne ukončil v rámci celoživotného vzdelávania. Moju prácu ako bývalého starostu a poslanca poznáte. Čo sa týka mojej koncepcie, nie je to nič vymysleného, ako ani sa nedá vymyslieť, ale je tu popis, ako poznáte ma veľmi dobre, že som vždy taký, že má zodpovedať skutkový stav výkonu samosprávy správnemu stavu a to sa budem snažiť v prípade zvolenia má dodržiavať. Chcem povedať, že každá samospráva musí mať svoj kontrolný systém, každá právnická osoba. A čiže nie je to len o tom, že proste je to povinná súčasť samosprávy byť hlavným kontrolorom. Sú tu dva orgány obecného zastupiteľstva, dva orgány obce samosprávy, a to je starosta a obecné zastupiteľstvo. A
chcem povedať, že obecné zastupiteľstvo a starosta to nie sú porady. To je rozhodovanie o ďalšom smerovaní obce, by som povedal. Takže samozrejme, že kontrola sa vykonáva podľa plánu kontrolnej činnosti. Kontrolná činnosť sa vykonáva podľa určitých pravidiel, ktoré sú zakotvené v zákone 357/2015 o finančnej kontrole a audite. Čiže zákonnosť, účinnosť, hospodárnosť, efektívnosť, transparentnosť. Nič iné sa nedá povedať. Ak budem zvolený za kontrolóra, tak spracujem normálne pravidlá kontrolnej činnosti, aby sme si nerobili to, že v podstate nebudem prideľovať prácu a ako predchádzajúce vedenie kontrolórke, aby nemohla kontrolovať a pýtať potom nejaké pravidlá a podobné veci. Takže pri kontrole zákonnosti, účinnosti, hospodárnosti, efektívnosti a transparentnosti sa samozrejme zameriam na tie povinné veci, hospodárenie, nakladanie s majetkom obce, dodržiavanie zákona o majetku obci a platných zásad hospodárenia. Vidím, že je treba kontrolovať aj obyčajné bežné veci, riadnu bežnú prevádzku a údržbu majetku obce. To proste sa nedieje a ochraňovať obecný majetok za účelom zveľaďovania a zhodnocovania majetku obce. Nie je možné, aby nám od roku 2014 klesali aktíva obce, majetok, ktorý trošku sa zmenil práve v tom roku 2023, že začal v podstate narastať. Je to spôsobené tým, že sa proste neinvestuje v obci. Hej? A pritom bežné prostriedky obce narastli od roku 2014 o viac ako 100%. Hej? Peniaze sú, neinvestuje sa. Je vysoká rozostávanosť investičných akcií, ktorá robí aj to, nedostane sa to k poslancom, ale sú to veci z normálnych správ auditorov. Keby sme boli v podnikateľskom prostredí, tak nás daňový úrad nám dá cez krky, pretože v podstate nie je možné, aby sme rozostávali akcie a nerobili čo. Kontrola príjmu, výdavkov a finančných operácií obce, to je obligatórna vec, kontrola dlhovej služby, obligatórna vec, aby proste príjmy a výdavky nabiehali tak, ako majú, a za to sú zodpovední zamestnanci. Sťažnosti, petície, povinná náležitosť, dodržiavanie všeobecne záväzných právnych predpisov, čiže ak máme VZNK, tak ich treba dodržiavať a podľa nich postupovať. Ak sú prijaté, tak ich treba uviesť do života. Ak nemajú byť, tak nech sú zrušené, ale proste nech obec normálnym spôsobom, nech samospráva funguje. Kontrola plnenia uznesení, to sa tu dohadujeme. Základný vzťah medzi starostom obce a obecným zastupiteľstvom je, že teda sa prijímajú uznesenia a tie majú byť splnené. Fyzicky. Nič iné na tom netreba. Ak ho nechcem plniť, tak ho nepodpíšem. Alebo ho proste dám jednoducho na zrušenie. No, veľmi dôležitá vec je interné predpisy obce, organizačný poriadok, pracovný poriadok. Organizačný poriadok je 80% výdavkov rozpočtu obce. No. Takže to sú veci, ktoré proste kontrolovať treba.
No a potom sú to povinné jazdy ako odborné stanoviska k návrhu rozpočtu, k záverečnému účtu, sledovanie vývoja dlhovej služby. Takže, a to, čo by som chcel, ak budem zvolený, prispieť, tak v podstate odborné stanoviska kontrolóra prerokovaným bodom programu, nielen tým, ktoré sú proste povinné. Nič iné, uchádzam sa o vašu dôveru. Ďakujem pekné. Konštatujem, že aj pán Vlastnica sa zmestil do limitu 10 minút, takže v tomto ohľade je to v poriadku a dávam priestor na vaše poslanecké otázky, nech sa páči. Nech sa páči. Jedna otázka, Mariana, ktorú tu uvádzate, a to je v podstate tá posledná veta, že zúčastňovanie sa na obecných zastupiteľstvách s hlasom poradným. Hej, toto sa v uplynulých volebných obdobiach nerealizovalo v praxi mať hlas poradný ich iným ako povinným bodom. V čom je vlastne taký ten hlavný rozdiel proti tomu, ako fungovala pani kontrolórka Trebulová a v čom by bol rozdiel potom v prípade, ak by ste boli zvolení vo vašom? Konkrétne, čo týka toho, že ako mám tomu tak rozumieť? Rozumieť sa, ak to príjmete, ak to budete chcieť, tak proste to je hlas poradník k bodom programu, ktoré súvisia. Hej. Pani kontrolórka samozrejme plnila si svoje povinnosti, nič nebudem namietať, ale proste je nakladanie s majetkom obce, akékoľvek, tak proste odborné stanovisko, či sú splnené zákonné podmienky. Nič iné. Ďakujem pekne. Čiže takýmto spôsobom. Ďalšia otázka na pána Vlastnicu. Nech sa páči. Ja by som opýtal ako pani Karánko, som sa pýtal na tvoj zdravotný stav, poberáš invalidný dôchodok? Pán poslanec, samozrejme, že poberám invalidný dôchodok a čo ti vadí na mojom zdravotnom stave? Ja sa pýtam, nevadí nič, ja sa pýtam na tvoj zdravotný stav. A môžem pracovať, môžem sa v živote realizovať? Áno, nech sa páči. No tak sa snažím v živote realizovať a nesnažím sa ľahnúť si do truhly a byť, proste čakať na veci. No, takže nič, to je môj životný postoj, to je moja životná filozofia, proste robiť, ponúkať niečo pre to, aby verejný život v obci bol. To, prečo aj kandidujem na hlavného kontrolóra, je, že sú tu neustále boje, ktoré myslím si, že neustále. Hej, ako fyzicky a toto vzhľadom na môj zdravotný stav ja už nepotrebujem. Chcem sa odborne, profesíne realizovať a nie proste byť súčasťou boja o moc v dedine. Ďakujem pekne, ďalšia. Ja sa chcem spýtať ďalej. Dobre. Ďalšia. Ja sa chcem pýtať, či o akej výške poberáš invalidný dôchodok? Je to môj osobný údaj. Je to v poriadku. Lebo v podstate poberáš vklad aj zástupcu starostu, invalidný dôchodok, robíš inžinierskú činnosť, hoci si to zatajil na moju otázku, hej, čiže pôsobíš ako zdravý človek, čiže invalidný dôchodok máš pridelený kvôli tomu, že si asi nejakým spôsobom handicapovaný. V poriadku, poraď aj ostatným invalidným dôchodcom, ako by si mohli takto privyrobiť. To je jedna vec. Druhá vec. Bol si starostom obce Makova, kde sa v obecnej firme strátili peniaze za ťažbu dreva, na ktoré prišla pani kontrolórka Trebulová x rokov, hej. Potom sa to podarilo nejakým spôsobom ututlať, hej. Čiže peniaze zmiznuté sa vrátili a vec sa ututlala, čiže za to nesieš plnú zodpovednosť. Dnes sa hlasíš za kontrolóra. Ďalšia vec, obec má lukratívne...
Môžem rozprávať? Dneska mi no, nie, však pani kontrolórka prišla na zastupiteľstvo z toho, že tam chýbali peniaze a v podstate my sme to museli na zastupiteľstve riešiť, on bol starostom. Ďalšia vec, lukratívne pozemky na kasárne, ktoré si podpísal, urobil si na medzinárodnú hanbu, bolo to v českých a slovenských médiách, pozemky nemáme, niekto sa na tom obohatil, bol si za to zodpovedný ako starosta. To sú veci dnes, kde si v podstate bol súčasťou vedenia, dnes, keď obecná pokladňa je prázdna, kde sme minulé zastupiteľstvo brali úver 167 000 eur na to, aby mohli byť, rozvíjali však v poriadku, aby sa prejedali takto peniaze, mal si 4-krát väčší plat, ako som ja mal, v podstate tvoja cena práce mesačná bola z obecnej pokladne 1000 eur, hej. Čiže takýmto spôsobom a dnes je voľba kontrolóra. Keby si to bral, samozrejme, že určite asi v dome pani Márii ste sa dohodli, 5 poslanci, že bude zvolený, to neviem, ale možno, že to tak sa nastane. Jožko, je to neskutočné sa nedá. Ale v podstate chcem povedať jednu vec. Keby bol si taký férový človek, dnes súťaží so ženou, si poslancom a hlasovať bude sám za seba. Keby si bol taký čestný, zdal by si sa dávno, keď chceš uchádzať o voľbu kontrolóra hlasu poslanca mandátu, aby si nehlasoval, aby to bolo férovo, lebo dnes, keď do súťaže ideš s pani Kajankou, už 1-0 vieš, lebo svoj hlas sebe samozrejme dáš, hej? Však uvidím, ako bude voľba. Čiže týmto spôsobom. No, tak ako čo áno, dobre. Takže teraz hlasili sa reakcie postupne pani kontrolórka a pani kontrolórka teraz sa otázky sú na mňa, ale chcela fakticky zareagovať. Chcem presne dať faktickú poznámku k hlasovaniu terajšieho pána poslanca inžiniera Masnicu. Túto vec musíme posudzovať z 2 hľadisk. Je to hľadisko právne, ktoré nezakazuje mu voliť, a je to hľadisko z pohľadu etiky človeka. No? A tuto už teda sám o sebe pán inžinier Masnica si musí zvoliť tú osobnú cestu. Musí si uvedomiť, že v jeho prípade by bolo úplne ideálne, aby sa zdržal hlasovania, alebo proste vôbec nehlasoval, áno, aby sa nezúčastnil hlasovania. Ale opakujem, právne hľadisko nezakazuje, aby sám za seba respektíve hlasoval alebo nehlasoval. Áno? Toto som chcela upresniť a ujasniť. Ďakujem pekne, pán Masnica bol poradný. Dobre, takže čo sa týka môjho zdravotného stavu, môj zdravotný stav je taký, že som sa ledva vyhrával zo smrteľnej postele a som na jedno oko slepý, hej, a mám ostatné zdravotné problémy, ktoré jednoducho mám, a ty mi nebudeš, pán poslanec, vraviť, čo môžem a čo nemôžem. Hej, z hľadiska... Ja ti to ani nehovorím, ja sám to pýtam. Z hľadiska môjho zdravotného stavu. Otázka, pýtaš sa na to, že proste nejaké peniaze sa stratili vo vodohospodári a potom sa našli, žiadne peniaze sa nestratili, žiadne peniaze sa nenašli. Hej, vodohospodár vtedy vykonával činnosť normálne podnikateľskú pre obec a pre Združenie súkromných vlastníkov lesov. Nič sa nestratilo, ani sa nič nenašlo. Čiže zavádzaš. Čo sa týka pozemkov na kasárniach, napádaš, neviem čo, nič iné som neurobil,
len som pozemky, ktoré boli určené pre vopred určeného záujemcu, hej, napadol v súdnom procese, boli získané nehnuteľnosti 3 fínske domky, nehnuteľnosť kasárny, niečo som ustal, niečo som neustal, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. No, ak sa pýtaš na transparentnosť, tak to je to isté, proste cestný hraničný priechod Makov, ktorý si proste ovplyvnil verejné obchodné súťaže a poškodil si obec o vyše 200 000 eur, za ktoré sa teda nehnuteľnosti predali. Takže ja som sa snažil vždycky to, čo má byť obecné, som hájil obecné záujmy, hej, a tvoj názor je taký, ja ti ho určite ako poslancovi neverím. Určite nebudem, ak budem obecný kontrolór, robiť to, že v podstate bude sa zapájať do politiky. To je tá transparentnosť politického. Transparentnosť. Robiť prácu profesionálne, odborne a nie, aby som proste veci riešil netransparentne. Ďakujem pekne. Ešte nejaká otázka. Nech sa páči. Ja sa obrázujem voči tomu tvojmu tvrdeniu, že som poškodil obec. Obec som nikdy nepoškodil na rozdiel od teba. A v podstate ja som obec ako občan, poslanec a aj podnikateľ rozvíjal a rozvíjam a dokonca sa ešte angažujem aj v občianskych združeniach a takto pomáham občianskym združeniam, handicapovaným občanom a tieto tvoje nezmysly, už som to povedal niekoľkokrát, že vlastne tvoje dristy musím stále počúvať a nenechám si z tvojej strany takto špinie na svoju osobu. Že to hovoríš práve ty. My to počúvame tvoje vernosť. No však je porva. Nie, taktiež, toto nie sú. Dobre. Ešte nejaká otázka? Ja som tak, akože toto bol presne ten istý prejav, ako na začiatku sme to mali v tom druhom bode rokovania, takže ja si nemyslím, že nejakým spôsobom človek, ktorý poberie invalidný dôchodok, by sme ho tu mali takto dehonestovať, vypytovať sa ho tu na jeho výšku príjmu. Ja si myslím, že Mároš odvádza zodpovednú robotu a určite ho svojím hlasom podporím. A presne tie isté náražky, ktoré tu boli na moju osobu, Jožko, ty v nich pokračuješ. U pani Márie sa nikto nestretával, takže neviem, možno ak sa u teba niekto stretával. Poznáš pani Máriu? Neviem, asi si tu hovoril o mne, keďže hovoríš o 5 poslancoch. Ďakujem pekne, nejaká ďalšia otázka? Ďakujem, takže pristúpime teda, požiadam volebnú komisiu. Konštatujem teda, že sme vypočuli obidvoch kandidátov, takisto poslanci mali dostatočnú možnosť interpelovať obidvoch kandidátov. A teraz požiadam volebnú komisiu, aby sme pristúpili k aktu voľby. A volebnú komisiu sme volili? Volili sme na začiatku, pán prezident, pani Slavíková aj hlasovať. Nech sa páči. Teraz som... No? Je to technicky. Posledná sa tam budeš hlasovať, alebo teda iba pre technickú záležitosť, keď to vyvstalo. Tam je ešte otázka, že ako to urobíme, či v podstate budete obchádzať s tou krabičku, alebo budeme tam s krabičku dáme tam, a budú tam chodiť poslanci. Neviem, možno, že by som ja osobne navrhujem, teda je to na našej dohode, rozhodne si komisia, ako volebná. Ja iba dám odpoveď, že nech sa ako volebná komisia rozhodnite. Ja by som dal hneď tam krabičku a nech tam každý nosí svoj hlasovací lístok. Teda respektíve krabičku a to hlasovacia urna. Ale to je môj návrh, neviem, ako teda to vy chcete uchopiť. Dobre, tu vraciam. Som aj zabudol. Nech sa páči, ja vložím
nezakružkovaný lístok, pretože nikdy som nebol proste taký, aby som robil nečestný pán hlavný. Stand-up komik. No, to je. Dobre, ďakujem pekne, takže teraz má volebná komisia toto v rukách, hej, takže musíte to teraz vy viesť. Myslím, že by sa mali asi trošku vyzvať poslancov, že... Ja sa páčim. Pani Mária, môžem hlasovať za vami, nebude z toho proces? Asi bude, asi bude. A prosím, ty koho tam aj prosím, nie. Nehlasujem. Čiže vydanie hlasovací lístok. Neviem, či môžem roztrhnúť. To sú tie vojenské ťahy. Ešte tady sú tu. Nechce si mi úplne roztrhať. Tak za volebnú komisiu konštatujeme, že odovzdaných hlasov bolo 7, platných hlasov všetci mali náležitosť splnené, takže bol zakružkovaný jeden člen, bolo 7 platných hlasov. Pani doktorka Kajanková obdržala 2 hlasy a pán inžinier Marián Masnica obdržal 5 hlasov. Konštatujem, že 5 hlasov je. Ja sa pýtam, teda keď povedal, že bolo platných bolo 7 a koľko bolo celkovo odovzdaných? 7, povedal som. 7 bolo odovzdaných. Takže vlastne pán Masnica neodovzdal, čiže nehlasoval. Takže len aby to teda zaznelo, čiže pán Masnica za seba nehlasoval. A teda keďže bolo odovzdaný dostatočný počet hlasov pre jedného kandidáta, teda 5, nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, konštatujem, že bol zvolený pán Marián Masnica do funkcie hlavného funkcionára. Ďakujem pekne volebnej komisii za správu a poprosím pána zástupcu o uznesenie. Chcem povedať toľko, že tým, že pán inžinier Masnica bol zvolený za hlavného mesta kontrolóra, tak má k tomu trošku faktografie. Mandát súčasného kontrolóra trvá do 31.8.24. Pán Masnica nastupuje teda od 1.9.24, dovtedy je poslancom, odvtedy už poslancom byť nemôže ani teda zástupcom starostu, ale zatiaľ teda ešte stále platným je, čiže nech sa páči, žiadam uznesenie. Uznesenie je, už v podstate nehlasujete, volí tajnou voľbou pre funkčné obdobie od 1.9.2024 do 31.8.2030 hlavného kontrolóra obce Makov inžiniera Mariána Masnicu s počtom hlasov 5 za, 2 proti a 1 vydaný hlasovací lístok neodovzdaný. Ďakujem pekne. Dobre, ideme na vedu.
No už nič. Je to voľba. Takže konštatujem, že sme zvolili nového hlavného kontrolora obce Makov účastníkom. Ďakujem pekne za účasť. Ďakujem pekne aj Kajankovi, ďakujem pánovi Želinovi. Bod číslo 4. Vydanie súhlasu obecného zastupiteľstva s vykonávaním podnikateľskej inej zárobkovej činnosti, respektíve členstva v riadiacich, kontrolných alebo dozorných orgánov právnických osôb, ktoré vykonávajú podnikateľskú činnosť v zmysle paragrafu 18 odseku 1 zákona 369 pre hlavného kontrolóra obce Makov. Je to zasa k tomuto bodu rokovania bol rozposlaný materiál, kde je súčasťou aj dôvodová správa. Stručne predstavím. Na minulom obecnom zastupiteľstve sme schválili úväzok obecnému kontrolórovi 33%, z čoho teda je úplne zrejmé, že osoba vykonávajúca funkciu obecného kontrolóra s najväčšou pravdepodobnosťou musí mať ďalší príjem, aby v podstate zabezpečila saturáciu svojich sociálnych a ostatných potrieb životných. Avšak existuje zákon, ktorý jednoducho predpisuje, že možnosť vykonávať inú činnosť než činnosť obecného kontrolóra musí obecné zastupiteľstvo schváliť. Tak preto predkladáme tento bod na rokovanie zastupiteľstva. Dôvodovú správu ste si mali možnosť prečítať. K tomuto bodu otváram diskusie, nech sa páči. Sú nejaké otázky? Nech sa páči. Zrejme je to asi si myslím možno bežná prax, pretože keďže sme malá obec ako Makov a ten úväzok je taký, aký je, tak to znamená, že keby napríklad, neviem, bol kontrolór, ktorý už je v iných obciach a prišiel by napríklad kandidovať na Makov, tak by zrejme mal túto istú výnimku. To znamená, že asi zrejme je to aj pre tieto prípady. Ja osobne, keď to tak čítam, že v podstate ten paragraf 18 odstavec 1, iná činnosť, či už podnikateľská, to je všeobecne, že iná zárobková činnosť. Problém by som možno videl jedine vtedy, aby sa jednalo o nejakú činnosť, ktorá by bola priamo naviazaná alebo súvisela nejako s obcov Makov alebo nejaká spoločnosť, ktorá by priamo spolupracovala s obcov, tak áno, vtedy by to mohlo byť nejaké kontraproduktívne. Ale keďže je to takto všeobecne napísané a poňaté, tak myslím si, že to je asi bežné. Tá výhrada, ktorú si spomenul, vlastne ošetruje zákon o konflikte záujmov, takže tam na to legislatíva pamätá. Ďakujem za príspevok. Ďalšie otázky? Nech sa páči. Súčasná hodinová mzda obecného kontrolóra je na úrovni ceny práce 17 eur. To mnohí podnikatelia nezarobia, ktorí pracujú v sobote, nedele. Čiže príjem bude dostatočný pre inžiniera Masnicu. Ako povedal sám, že poberá invalidný dôchodok, nepovedal ako výšku, má aj ďalší príjem. Čiže keď má invalidný dôchodok, by som povedal, že asi podnikať nebude, lebo tak potom toto uznesenie nemá zmysel, že by som poprvé starosta žiadal, aby si ho stiahol, ak sa bude o tom hlasovať, budem proti tomu. Ďakujem pekne. Ďalšie otázky? Nie sú otázky? Nakoľko tu bola táto žiadosť, mám to vnímať ako alternatívny návrh, ktorý dávame hlasovať? Tak, v podstate to je jedno, daj hlasovať o tom, to isté skoro. Chceš hlasovať o tom, dávaš pozmeňovák? Nechápam teraz. Ako nemusíš dať hlasovať o pozmeňovák, som sa vyjadril. Nech sa páči. OK, takže keďže nie sú ďalšie otázky k tomu, áno, pán Masnica sa hlasí. Ak sa, teda, ja som osobne nežiadal ani som nikdy nemal záujem, nechcem podnikať, hej. Takže tento návrh uznesenia je tu pripravený, ako ho pripravil. Moja žiadosť bola, že súhlasí s výkonom inej zárobkovej činnosti. Ja nepotrebujem podnikateľskú a členstvo riadiacich kontrolných alebo dozorných orgánov právnických osôb. Takže to navrhujem vypustiť.
Je to Toto je oficiálny zákon, takže... Presne tak. Dobre. Trváš na pozmeňovací nástup? Nie, nie, Dobre. Dobre, tak ešte ďalšie otázky. Ďakujem pekne, končíme diskusiu k tomuto bodu. A poprosím návrh uznesenia na hlasovanie. Čiže obecné zastupiteľstvo v Makove súhlasí s vykonávaním podnikateľských nezárobkovej činnosti, respektíve s členstvom v riadiacich kontrolných alebo dozorných orgánov právnických osôb, ktoré vykonávajú podnikateľskú činnosť pod novozvoleného hlavného kontrolóra obce Makov Mariana Masnicu s účinnosťou a platnosťou od 1. septembra 2024 do 31. augusta 2030. Ďakujem pekne, dávam hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ja. Už konštatujem, že sa pridal. Ďakujem pekne. Pristúpime k poslednému bodu rokovania záver. Ďakujem pekne všetkým za účasť a želám vám pekný deň. Nech sa páči.